Takmer 3000 návštevníkov zavítalo v sobotu 2. septembra do areálu holíckého letiska. Prilákalo ich podujatie nazvané Letecký deň, ktoré sa tu po ročnej odmlke konalo už po 17. krát. Program začal predpoludním ukážkami i súťažami modelárov a vyhliadkovými letmi, ktoré mohli záujemcovia využiť počas celého dňa. Oficiálne otvorenie sa uskutočnilo aj za účasti primátora. Spolu s organizátormi z miestneho aeroklubu poprial účastníkom najmä veľa príjemných zážitkov. Pri príležitosti 70. výročia zaželal aeroklubu a letisku v Holíči ešte veľa úspešných rokov existencie a podujatí, akým je aj tradičný letecký deň. Pozornosť návštevníkov si v úvode hlavného programu získala letová ukážka cvičného vojenského lietadla L-29 Delfín, s ktorým sa ako pilot prišiel predstaviť jeho majiteľ, už 75-ročný Jan Veselý z Brna. Je to len predné vedenie, takto je pristávacia konfigurácia. Množstvo uprených pohľadov sledovalo aj ďalšie, rovnako zaujímavé a pútavé vzdušné predstavenia. Návštevníci odmenili potleskom, okrem iného, akrobáciu jednoplošníka Extra 300, vystúpenie členov Dusty týmu s dvojicou tzv. Čmeliakov, skupinu Piper Dynamic či dvojicu akrobatických lietadiel Zlín 226 Trainer. Skutočnou lahôdkou pre návštevníkov bolo exhibičné vystúpenie štvorice členov skupiny Flying Bulls Aerobatics Team, ktorá sa na záhorí predstavila poprvýkrát. Stanislav Čejka, Jan Rudzinský, Miroslav Krejčí a Jan Tvrdík predviedli divákom obdivuhodné letecké prvky, postavené na presnom detaile skupinovej akrobácie. Máme jeden program, který v podstatě předvádíme pořád, nebo neustále, s tím, že se snažíme ale občas vždycky něco jakoby pozměnit v průběhu třeba i sezóny nebo do další sezónu, nějaký nový prvek dát nebo trošku choreografii změnit, takže jakoby ten program se vyvíjí. Většina toho je takhle exhibice čistě, nicméně jednou za čas se dělají nějaký závody akrobatických skupin. Letos byla ty závody v Číně, kde my jsme se neúčastnili, takže pokud to bude příští rok nebo někdy do budoucna někde blíž, tak my se můžeme zúčastnit. Súčasťou programu boli aj statické a letové ukážky ultraľahkých lietadiel, ktoré pripravili členovia miestneho Model Aerobatics týmu pod vedením Nestora leteckého modelárstva v Holíči Oldricha Vitáska. Tento rok sa nám to celku vydarilo vďaka lepšiemu pochopeniu aeroklubu. Modelári letali do 13. hodiny. Stredali sa tu pekné modely. Modely veľké, modely menšie, model s prúdovým pónom a tak ďalej. Keď sa pozrieme tuto, toto je skoro celá naša stojanka. Tuto, takže ja tu mám dva modely, pán farár náš tu má dva modely, ešte Hritovi tu majú dva modely a tak máme tu modelov dosť. Modelári, ktorí vo vzduchu takmer
Programom podujatia sprevádzal od moderátorského mikrofónu dlhoročný pilot František Štefánik, ktorý sa i vo svojom pokročilom veku aktívne venuje lietaniu. Jednotlivé ukážky doplnil odborným komentárom a z množstva informácií sa návštevníci dozvedeli aj mnoho zaujímavého z oblasti letectva. Samozrejme, každý si z toho leteckého dňa zoberie to, čo je pre ňo milé. Elegantný volí Flying Bulls, bez odbytku. Feropitlík na extré, ktorý robil akrobáciu. Delfín Pavla Veselého. Ale potom takisto aj Piper, alebo Dynamic, lebo ASO 5, ktoré prišli zo Šurán. Že zariadením toho Pipera bol 83-ročný pilot, Pokorný. Že zariadením toho Dynamika bol jeho tvorca, ktorý ho vymyslel a vyrobil model a vyrobil negatívne formy. A to lietadlo sa dneska vyrába. A je treba povedať, že to, že vôbec má letisko Holiš takéto postavenie a takú, by som povedal, podporu aj od otcov mesta, je chválihodné. To je veľká zásluha práve aeroklubu Holíč a jeho vedenia. Šéfom je Ďuro Sidor. A je z Bratislavy. Chodí z Bratislavy do Holíča fungovať, aby ten aeroklub žil. Organizátori mysleli aj na detských návštevníkov, pre ktorých pripravili modelárske súťaže s hádzadlami lietadiel a rôzne zábavné atrakcie či jazdu na poníkoch. K obohateniu programu prispeli aj vyznávači starých veteránov, ktorí pripravili výstavu historických vozidiel. Bolo to veľmi ťažké, pretože v prvom rade treba mať peniaze na takúto akciu a bez sponzorov by sme to nemohli urobiť. Najťažšie bolo zohnať túto špičku Flying Red Bull Team Acrobatic, pretože tí sú celý rok obsadení, sú počas celého roku vo svete. Nám sa to podarilo a som veľmi rád, že aj počasie vydržalo a ľudia boli spokojní, aj návšteva bola veľmi dobrá. Mali sme vynikajúceho moderátora, ktorý robí atmosféru. Mali sme vynikajúcich riadiacich na veži, keď bolo vidno, že jedno lietadlo končí, druhé už roluje na štart. To je veľmi ťažká robota načasovať, aby sa nečakalo. Tak mám úžasný tím, mám v aeroklube a touto cestou, ak to budú niekedy pozerať, tak im touto cestou ďakujem. Aké pocity si odnášate z tohto dnešného podujatia? Výborné, samé. Čo vás tak najviac oslovilo? Tí Flying Bulls a pak tí jednotlivé akrobácie. Že neľutujete, že ste sem dnes prišli? Ne, to v žiadnom prípade. My už sme tu po druhé nebo po tretí, takže... Prídete aj na budúce? Určite, když bude počasí a otevřené hranice, tak určite. A chcel by si aj ty byť nejakým takým pilotom? Chcel by si to skúsiť tam lietať vo vzduchu? Možno ako... Ne, asi ne. Prečo? Neláká ťa to? Ne, ja bych asi se bál, že spadnu. Ta letka Red Bullu byla super. Krásne to bolo, veľmi sa nám páčilo. Sme boli na viacerých takých leteckých dňoch a nebola tam taká akrobatická štvorka, ako bolo toto. Líbilo si mi to moc. Čo tak najviac sa ti píše do pamäti možno? Flying Bulls. Prečo práve oni? Líbilo sa mi to predstavenie z výkruty a jak sa drželi spolu. I tohtoročné podujatie organizátori pripravili s úmyslom spríjemniť návštevníkom víkendové popoludnie na sklonku leta. Otázka budúcoročného pokračovania finančne i organizačne mimoriadne náročného leteckého dňa je zatiaľ otvorená. Zostáva veriť, že organizátori nadviažú na doterajšiu tradíciu aj 18. ročníkom tohto úspešného a obľúbeného podujatia.